Nie, kedy má začať? Kedy to má začať? Jaj? Čaky, ale to... Dobre. Ježiš, tak... Ten, čo bol zavretý. Sorry. Starý. Čau. Запиши селфи, никто не может говорить, сам рубит селфи, to je celé chámo, vieš tak. Daj. Bude to vidieť? Že jedu, počak, mám novinár. Chceš taký trošku? Tak, víc ešte prosím vás. Dobrá, Patrik. Neboj. Ale že nám díky. Čak potom pochádzame. Jasne, vidíme sa na pár. Dobre, boj. Čiže rád skočí len keď sa hore, vieš, ale potom máš ten problém, že prídeš do človek sa skočí. Tebe veľmi bežný pálec. Strašne. Uvidíme. Fanúšik. Dobre. A ty sa nájdeš teda? No musíme vlastne Poď. 4 minúty, odvíjam sálu a dojdeme. Go, Carsten a MyFlow. Ešte jeden potlesk, díky moc. Takže priatelia, kamery bežia, svetla svietia a som veľmi rád, že tu máme takú skvelú tradíciu, že filmy prichádzajú predstavovať aj protagonisti, aj tvorcovia týchto filmov. Dnes tomu nebude inak, takže dovolte mi, aby som začal pomocným režisérom a hlavne strihačom, ktorým je Michal Romeo Dvořák. Dobrý večer, vítaj. Dobrý večer vám všem, ahoj. V tom novom obleku ti to naozaj slúši. Takže námet, scenár a réžia Miro Drobný. Dobrý večer, vítaj medzi nami. Dobrý večer. No a dámy a páni, v tejto chvíli prosím jeden naozaj veľký showbiznisový potlesk, pretože prichádza to správna chvíľa, začíname. Patrik Vrbovský! Takže dobrý večer aj tebe. Takže ja najprv teda prejdem k režisérovi, už mnohí teda viete a bavili sme sa o tom asi 1000-krát, aj bolo to popísané, že sa to točilo dlhých 8 rokov, je to naozaj dlhá doba. Moja dcera medzi tým začala chodiť do školy a pomaly už bude aj končiť prvý stupeň, takže na deťoch to človek naozaj rýchlo vidí, ako to ovplyvnilo tvoj život tých 8 rokov. Čo sa udialo nielen teda v pracovnej, súkromnej, ale takisto aj v sfére tohto filmu, ktorý si natáčal. Ja si dám ďalšiu otázku, že sa vám pýtajú, že čo bude po tomto filme, aký projekt. Tak ďalší projekt by som chcel mať aj ja nejakú dceru, lebo ešte som nestihol ani za tých 8 rokov, nie že by som nemal čas.
až tak často som sa s Patrikom nestretával. Ale to, čo podľa mňa z toho plátna bude vidieť, že aj keď 8 rokov pre niekoho môže byť ubehnutý čas, možno stratený čas, nevyužitý čas, tak Patrik tých 8 rokov využil naozaj excelentne. A z toho vizuálneho hľadiska, neviem, či si to všimnete, tak keď prišiel taký ako gorila. Náš sused, ne takto, naša suseda, ktorá bývala oproti nám, určite dve poschodie pod nami, mala brata, ktorý bol bohatší a bol za komóšou a v tej dobe mal kameru. A vždycky, keď prišiel natočiť susedu, našu kamarátku, tak prišiel natočiť aj mňa, čo je na tom smiešné. A normálna vec. Tak nás prišiel natočiť. No a ubehlo 20 rokov a dneska tie zábery majú veľkú váhu, pretože v tej dobe som nevedel, že budem rapovať, alebo nevedel som, že po, ja neviem, 20 rokoch sa bude točiť časozberový dokument, kde sa použijú tieto zábery. Takže suseda, jej brat a ja. Patrik, takže dneska je tvoj deň D. Je ten moment pre každého z nás, ktorý tu sedíme a prišli sme sa pozrieť na tento film. Takže to sa povedal, že ten film donáša strašne veľa vecí, ale najdôležitejšiu vec, ktorú pre mňa doneslo, je to, že sa vyčistili vzťahy a prišlo ako keby odpustenie. To je také v prvom rade. Ale nechcem hovoriť, o čo to je, nechajte sa prekvapiť, normálne si to vychutnáte. Chcem iba povedať to, že plne rešpektujem, že niekomu sa to nebude ľúbiť, niekomu bude, to je proste váš názor. Ale pre mňa je dôležité to, že keď si to pozriem za 10 alebo 20 rokov, tak si môžem s kľudným svedomím povedať, že je to real. Že som to nie je žiadny fake, ktorý sa snaží byť chutnučky, alebo ktorý sa snaží zapôsobiť na ľudí. Pretože Miro Drobný to poňal tak, že ma bude točiť v situáciách, ktorých ma ľudia nepoznajú. Takže viem, že by tam nikdy nedal veci, ktoré by mali ako zapôsobiť, alebo aby to pôsobilo mienkotvorne. Tento film je real. Som rád, že je tam zmapovaná dôležitá etapa môjho života, ktorú som opisoval v skladbách, dajme tomu asi 5 alebo 6, ale je to málo na to, čo vlastne uvidíte teraz, pretože teraz je to vizuál, keď je tam toho viacej a keď vidíte človeka, ktorý o tom hovorí a vidíte všetky vlastne súvislosti, o kom som hovoril, s tým som mal nejaký vzťah a teraz sa zamotávam, ale to som chcel. Pretože tak to robí celý život, aby ste mali dojebané hlavy. No nič, som rád, že ste prišli, som rád, že ste pri zásadnom momente mojej trápnej kariéry a idem ďalej. Proste na tomto to nekončí, idem ďalej, som tu pre vás, je to robené pre fanúšikov aj nefanúšikov. Je to proste robené pre všetkých ľudí, ktorí vyrastali na našej tvorbe od roku, dajme tomu 2003, takže nech sa páči, vychutnáte si to, pekný večer, po filme sa vidíme, pokecáme, popotíme, koupačky na prsa a podobné falešné pičoviky, takže ahoj. Díky moc, ja by som teda naozaj opravne za 30 kg, pekne. Nemám čo veľa povedať a keďže máme tie sekundy pred premiérou, ešte dovolím si povedať teda osloviť režiséra. Na záver niekoľko slov poďakovania priateľom známym, ktorí stáli pri vás. Teraz je ten najvhodnejší okamih. Tak ďakujem rodine, že ma pustili do svojej obracej izby a ďakujem Páčovi, že ma pustil do svojej detskej izby. Viac uvidíte možno. Ja som ťa nepustil. Ďakujem. Ja som ho nepustil. Prišiel, videl, natočil. Michal, ty ešte nejaké slovo na záver? Ne, vychutnejte si to. Tak ja si zoberiem tie vaše slova. Ďakujem ešte raz naozaj, že ste prišli, že ste prijali naše pozvanie. Verím, že si to užijete a prosím vás, po filme ešte neodchádzate. Máme pre vás taký jeden malý bonus, ale nebudem prezrádať viac. Užite si tento film, vychutnajte si tento večer a bude to naozaj skvelé. Takže majte sa krásne a niekedy opäť dovidenia. Čau. Často to samé sa zima, jako říká, že se stříluje, uvidíme, jak se žerne, víc spocený,
ukáže, že na to má. Kým ho točím, tak čakáva, že na doma musí odísť, chlap musí robiť to, čo má. Keď zavrie oči, vlastný scenár v hlave ho má. Ja volá, že som úplne môj dom. Raz. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí prišli. Ďakujem, že ste boli pri vážnom momente môjho života, pretože tento film, jak ste mohli vidieť, otvoril ten problém, ktorý som mal so sebou. Málo kto možno vie, že som sa s tým nevedel vyrovnať. Ten mi ako tiež pomohol, že som sa mohol to vyrozprávať, teraz som to mohol ukázať. Veľké poďakovanie patrí Mírovi, že mi pomohol objaviť vlastne to som a veci to opravil. Je to veľký právo, ďakujem ti rád, ďakujem ti veľmi pekne. Strihačovi a pomocnej režii Roman Michal Dvořák, poprosím veľký potlesk. Najšpeciálnejšie poďakovanie by som chcel povedať Robertovi Miezgovi, môjmu otcovi, náhradnému, mojej máme Vlasty Miezgovej. Mami, prosím, prosím. Veľký potlesk pre moju mamu, ktorá to bola fakt ťažké. Mali to ťažké, vydržali sme spolu v dobrom aj zlom, dneska tu stojíme, ideme ďalej, odpustili sme si, dúfam, že je to naučné aj pre ostatných, lebo verím tomu, že každý druhý má nejaký problém, že je na niekoho naštvatný zrodený. Takže dúfam, že to niekomu pomôže. No a ďakujem všetkým fanúšikom, pretože toto je pre vás, keby nebolo vás, tak dneska by som takéto projekty nerobil. Takže veľká poklona, som vám zaviazaný a sľubujem, že ešte ďalšie veľké projekty budú, ďalšie veľké albumy, takže som tu dneska kvôli vám, ďakujem veľmi pekne, veľký potlesk pre vás. Odovzdám slovo Mirovi. Čo ja chcem ešte povedať? Objavil som sa seba, vyčistil som si ťahy, teraz som na 100% istý, kto som, čo som, viem, že moje korene sú Indii, možno aj Romáci, niektorí to vidia, že odtiaľ pochádzajú, preto máme také povahu, také, aké máme, pretože odtiaľ to ide. Tým sa samozrejme nechcem nejako odlišovať, lebo som na poli viery, na poli cigán, takže som aj na vašej strane. Ty si alergista a ne, tak to je proste holý fakt. Ďakujem veľmi pekne, nerozplačujem sa, keď čakám niekde, že sa rozplačujem, tak proste teraz nedám, ale to, že sa mi otec ospravedlnil, tak to ma dojalo, pretože musel mať na to veľké gule, aby to povedal pred verejnosťou, musel mať na to aj gule, samozrejme moje oči, aj moja mama. A ďakujem, proste, ďakujem, vidím sa. Tánová teta môjho otca vlastne, môjho otca sestra. Zdení to tem? Je veľká muzika, to tiež. Ahoj. Jak sa ti to páčilo? Výborné. Áno? 100%. Dobre, okej. Som na tebe moc hrdá. Ďakujem veľmi pekne. Tak vidíme sa na afterparty a oddáme niekoho hombu. OK? Čaute. Díky za ten potlesk. Mali, kde si? Tak môžete pustiť hudbu, len nejak na pohrebe, alebo... Stále nedosáhol som to, čo som chcel. Plnú vládu nápadov a vašich tiel. Čakali nebo, ale čaká na nich hell. Aj tak ma nestáhnu so sebou do pekel. Ja som to nikdy nehral, takto som to chcel. Všetko som dal do hudy z kape kvôli nej. Vďaka nej žijem pravý život, a ne fake. Stále sípem z rukava, poviem, že spaluje ich hate. Stále som braník moc tvrdá pravda. Ne Harvard, ten Parhard to dokázal škandál. Pochádzať zo štoky chudoby a váha. Strácať som celý život, nestráca nadhľad.
Stále to robím pre ľudí, lebo to mám rád. Ja stále jebem na ľudí, ja som bez zábran. Zo všetkých reperov som dal do toho najviac. Ale tak som ani král, ani hviezda, ale bastard. Toto je král. Ja už Patrika poznám 2 roky a som rád, že som ho videl aj v tej jednej vole.